Ja vás vítam u nového videa. Máme tu ďalšiu opening Maťových akcií. Už som sebe objednal. No, toto preč. Nič. No. Máte tu kódik, ak by ste chceli objednávať. Tu máte kódik. No a ideme na to. Samolepka. No. Jedné čítosky. Druhé čítosky. Tretie čítosky. Potom tady cukrová vata 1, tady cukrová vata 2. Slámky. To asi bude ku tomuto. Slámky budú asi ku tomuto. Potom tu máme takéto zase cukriky. Máme tu potom ešte tieto. Máme tu jeden monster, druhý monster, ktorý sme dostali gratis. Máme tu dva tieto mentolsy, vody. Máme tu pomarančový tari drink. Tak tu máme kyslé cukriky. A potom ešte také lízatka. No, teraz toto sú mystery boxy. Toto je mystery box cola a toto Amerika. Otvoríme si prvé mystery box cola, ktorý som si ja objednal. To má 10 eur, takže ideme pozrieť, co tu máme všetko za kolu. Vyplň. Máme tu klasickú kolu. Máme tu sherry kolu. Máme tu doktora Pepra. Potom tu máme Tariho, toho som mohol čekať, keď som objednal kola Mystery Box. Potom tu máme nejakú kolu, neznám akú. No a pak tu máme spicy kolu od Maťa. A potom tiež od Maťa daco, ďalšia kola. A nakoniec kofola. A už potom nič. A ešte nálepka. Dostali sme i k tomu nálepku. Takže máme dva nálepky. Teraz máme tu Amerika Box. Ak sa vám video páči, nezabudnite nechať like a odber. A možno ešte ďalšie také videjka natočíme. Keď tu bude dosť lajkov, objednám ešte ďalšie. Máme tu Pexeso, alebo čo to je? Nie. To bude nejaká asi hra. Asi hej. Asi hej, to bude asi hra nejaká. To bude asi Pexeso, alebo dá to také. Nálepka musí byť. Skúšaj. Potom tu máme Nerdoch, bo to patrí do Ameriky. Tak tu máme Bomba šunieva. Pero od Maťa. Tak tu máme... To už otvoril. No, otvorené Doritosky, asi praskli, keď to balili. GG, takže môžem upratovať. Potom tu máme kyslé dáco, ďalšie kyslé cukriky. Reese's. Nepodávajú to. Potom máme tu ďalšie Reese'sy. Ďalšia bomba. Ďalší Reese's. Jeden popcorn. Druhý popcorn. Dostali sme doktora Pepra. Objednal som kola Mystery Box, mám dvoch doktorov Pepro. Prime, to som mohol čekať. Je to Amerika Box. A potom tu máme daco zvlášť
Arizona. Nejaký boxik. A ďalej už tam není nič, iba borel od Doritosiek. GG. No, takže takto vyzerá celá objednávka. A ja ti ďakujem, Maťo, za to, že si mi to poslal. Mám to akurát dosť, takže snáď za chvíľu budem ďalšie objednávať. Zatiaľ, čaute.